nebudem hovoriť viac. A preto sa volajú kyslomliečné, lebo trošku majú takú chuť, že? Ale majú niečo veľmi super. Bacily, alebo baktérie. To je dobre, či nedobre? Nie! A kto si myslí, že je to aj dobre? Nikto. No, a teraz si povieme, že keď máme Angliu, sú to zlé bacily, baktérie, že? Lebo sme chorí. Ale existujú aj dobré. Takže sú aj dobré bacily. Áno, presne sú aj dobré bacily, ktoré nám pomáhajú. To nie sú tie bacily, ktorých kašleme, máme horúčku. To sú dobré bacily, ktoré nám idú do brúška a v brúšku pomáhajú, aby to, čo spápa,